Mne sa často stáva, keď čítam text svoj alebo cudzí, tak že ho napísal proste cudzí človek. Najmä sa mi to stáva pri cudzích autoroch, tie, čo som napísal ja, ale potom mám niekedy pocit, že som tie texty napísal ja. Teraz čítam jedného Rumuna a sa mi zdá, že som to napísal ja proste ten text. Ale napísal ho úplne niekto iný. A ešte jednu poviem, dobre? Lebo to je pravda. To ma teraz napadlo. Keď čítam svoje texty, najmä na čítačkách, lebo len tak pre seba si ich nečítam, tak časom sa mi stáva, že by som niektoré pasáže chcel nakresliť, alebo namalovať, alebo vymodelovať z hliny. A to mám proste také svoje výzvy, ktoré raz na dôchodku uskutočním. Podobne ako zbieram tie zábery z hororových filmov Freddyho Kruegera a tak, jak mu trčí tá ruka s tými nožami z vane a neviem čo, a chcel by som si vymodelovať taký text, tak proste také momentky z vlastných textov. To budem robiť, ak sa dožijem, keď budem mať 75 rokov. That's all.